klamotával sa v tých svojich vyjadrení do prechádzajúcich výpovedí a dokazoval, že lož má krátku nohu. Už ani nevedel, ako to bolo s tou fotografiou, či tam nejaká bola, alebo nebola. Nevedel a nespomínal si, ako sa došlo na ten zálohy, ktorú som mal doniesť. A dokonca sme sa dozvedeli, že ani nevie, ako to malo byť s tým prepisom podielov, čo pôvodne mal byť hlavný dôvod, prečo som chcel teda odstrániť pani Folcovú, alebo dať odstrániť. Takže sa vlastne ukazuje, že som si za 20 miliónov chcel kúpiť doživotnú vydierateľnosť zo strany Podsvetia. A to si myslím, že už potom treba len dodať, že po návšteve v Banskej Bystrici som sa vrátil na svoju ubytovňu psychiatrickej liečebne v Pezinku. Lebo o ničom inom by to nesvedčil. V konečnom dôsledku dohodli sme sa na tom, že budú ešte nejaké dovypočutia, tam položíme ďalšie otázky, ale myslím, že čím ďalej tým viac sa ukazuje, že je to všetko absurdný nezmysel a nelogičnosti jedna po druhej z tých výpovedí trčia stále viac a viac. Čo až pán advokát povedal na adresu Miloša Kaštana, že bol pri niektorých otázkach v ľahkom krči, doslova. Viete nám povedať, aké otázky teda tam padli? Tak dokonca tvrdil, že ja som na stretnutí v Banskej Bystrici hovoril o tom, že idem zakladať politickú stranu. Čo všetci vedia, že sme ju zakladali v roku 2001 a asi nikto neverí, že už v roku 1997 som básnil o tom, ako budem vstupovať do politiky. A potom aj pokiaľ sa týka tej zálohy a veci spojených s údajným stretnutím v Holiday Inn, kde som si mal pred ďalšími tromi, z toho dvoch ľudí som videl prvýkrát v živote, normálne na telefón prísť, potvrdiť, áno, prosím vás, nepáči sa mi tá Falcová, mohli by ste ju zabiť a zahrabať. A dokonca som to mal urobiť pred ľuďmi, ktorých som v živote nevidel. Čiže som nemohol vedieť, či to nie je agent, alebo to nie je operatívec, ktorý ma rovno tam účet zbalil. Ale asi sa to bežne u ľudí, ktorí sú nesvojprávni, tak robí, že vám niekto zavolá, príď, to potvrdí, tak dobehnete, potvrdíte, donesiete ešte fotky, donesiete zálohu a spokojným svedomím sa odoberiete na svoje pracovisko. Ako to už naozaj čakám obvinenie zo spolupráce s Milošom Štanom. Tu konkrétne ste nepoznali, nepoznali ste ani pána Lališa, ani pána Čongradu, tak, ani Štanu bola. Nie, nie, Lališa a Čongradu. Nikdy v živote som ho nevidel. V termíne údajného stretnutia s nimi. Takže ja som si vraj sadol u stolu, kde oni sedeli a pekne som im to tam všetkým povedal, lebo však chcem mať pokojný život, tak je dôležité zbaviť sa Folcovej. A ešte jedna vec, Folcovej podiel vtedy pre mňa nemal hodnotu ani 10 tisíc korún. Nie je to ešte 20 miliónov. Takže naozaj za 20 miliónov by som si kúpil akurát to, že by ma celý život vydierali. A to už si myslím, že je úplne psychopatická konstrukcia. Ako vysvetlil pán Kaštán dnes, že ste mu odovzdali 500 000 zálohy? No, nevedel povedať, ako k tomu došlo. To už si nepamätal, že kto to požiadavku povedal a ako a kedy, ale pamätal si, že som prišiel s autom, ja som ho nešoféroval, čiže dávam do pozornosti výpovede všetkých našich šoférov, že nikdy k ničomu takému nedošlo, ale teda ja som ho nešoféroval, cez okno som mu podával obálku, lebo to sa tak môžem robiť. 500 000 v obálku, hej? Jasné. Ďakujem. To je spokojný s dnešným procesom celé tej konfrontácie? Ja som povedal, ukazuje sa čím ďalej tým viac, že lož má krátke nohy. Možno zvyšetrovať. Takže som ponechával na právnom zástupcu. On sa vyzná v tejto problematike. Oni si tam po tých paragrafoch kľúčkujú a hovoria to, čo považujú za dôležité, ale ja, pokiaľ ide o vecnú stránku konfrontácii, tak to už sa čím ďalej tým viac ukazuje, že kto klame, tára a vymýšľa. Boli tam nejaké emócie? Včera ste povedali, že všetky emócie dnes... Teda viac ako to, čo povedal? Tu nie. Tu bola len každá druhá odpoveď začínala, ako som už uviedol vo svojej predchádzajúcej výpovedi. Ale obsah tých výpovedí bol neuveriteľne zmetočný, nedôveryhodný a často nezmyselný. A úplne si protirečil často s tým, čo bolo povedané. Včera ste povedali, že pán Černák je viac osobný vrah. Kto je Miloš Kaštán podľa vás? Pokiaľ viem, tak je tiež odsúdený za vraždu v štádiu pokusu. Ale to nie je podstatné pre tento prípad. Pre tento prípad je podstatné, že si niekto niečo vymyslel a niekto objednal.
A dôležité bude zistiť, prečo a kto. A vy už viete, ten človek je vo výkone trestu, kde to je. Ďakujem. Padla aj otázka, že prečo to podľa vás povedali? Nechcete sa ten človek, o ktorom vy hovoríte, a zatiaľ ste ho neoznačili pravým menom? Viete, niekedy mám pocit, že, neberte to osobne, že médiá sú tolerantnejšie voči výpovediam vrahov alebo vrahov štádiu pokusu ako k výpovedi napríklad predsedu vlády. Lebo keby Robert Fico povedal, čo je len polovicu klamstiev, toľko klamstiev ako títo dvaja, tak by vyšli dve monotematické čísla istých časopisov, prípadne novín alebo špeciálna relácia, kde by ste mu slovo po slove všetko vytkli a dokázali, že klame. A tu sa vám ako si do toho nechce. A už viete všetko na to, aby ste zistili, keď už nie to, ako to bolo, tak určite to, ako to nemohlo byť. A ja to v tomto štádiu za vás robiť nebudem. Pýtali ste sa pána Kaštana, prečo tak svedčil? Nie, pán Skladovský, ešte prosím vás, vy ste sa dohodli s pánom vyšetrovateľom, aby ste sa konfrontovali s pánom Babišom? Dobre som to uvedomil? Aha, dobre.